Už som spomínal, že identita sa buduje na základe sebaobrazu, to znamená, ako ja ten sebaobraz vytváram na základe toho, ako ma iní vidia, akú správu o mne posielajú iní ľudia. Teraz okolie. Ďalej, pozitívne prijatie seba samého predpokladá, je to predpoklad pozitívneho prijatia iných. Kde si v literatúre tak ako východiska sa píše: kto nepozná sám seba, nemôže poznať iných. Kto nemá rád seba, nemôže mať rád iných. Kto neverí sebe, nemôže veriť ani iným. Ja keď som sám k sebe pozitívne naladený, že seba sám pozitívne prijímam, ja nemám problém prijať pozitívne iných ľudí. Ale ak ja som ako dieťa, ak v sebe vytvorený negatívny obraz, nemôže mať ani dobrú sebaúctu, ani dobré, zdravé sebavedomie.